Keď sa oknami mraky rýchlo plynú, pripomína mi to deň. Keď zo všetkých ľudí mohli splynúť naše tela horúce. Na veky popletený citom čistým, nevnímali sme to zlé. Aj po ťažkých rokoch vždy ty istý, prečo ťa osud dostihne. Čas, prečo sme tí, čo byť spolu nesmúdu? Vie, kto mi lásku dá, to vie, či mi odpustia. Vie, že ešte si ju mám. Kto sme, kto vie, kto vie, kto vie, kto mi lásku dá. Môj svet mi nezahali tma, to hlavne oči nevie. Verím na mŕtve sny. Svoj osud dávam tebe, dávam hviezdám. Kto nás už oslobodí?